Nevidíš? Nevidím, to bude iná halus. Jožko, choď na bok! Julo, Julo! Ježiš, už hrajte! To máš težko. Bože svať. Kamerita! Kukni, jak pije! No idete! Bože môj. Jožo, vypadni! No, poďte! Ja sa doštím! Dík. Julo, uhni trochu. Julo sa tam drbe. Julo, máš ju? Dobre. Ježiš sa najebal do rohu, aby... Ja ho nevidím. Tak sa vyzujte, Bože! Ona má papuče. Nevadí. Vôbec mi to nevadí, že papuče. Podajte mu tenisky. Tenisky mu dajte. Však bosy, nemôžeš? Bosy, no. Vysujte sa, bude sa vám to šmíkať. Bože môj, to ich nenapadlo, že môžeme bosy. Nevadí. No idete. Bude halus. No. Druhé kolo. Julo sa tam drbe furt. Ty koko. Čo ti drbe? Môžeš mi to potom? Ty kokos. Ty koko. Ty koko. Lada, choď radšej. To vyzerá, keby ho držal. Tretie kolo. On to už dáva dole. Dávajú, obidva. Dobre, pošleš mu video? Mám si dať papučo. To sa bolo dobré. Mám si dať papuče na ruky.